Holické letisko otvorilo svoje brány v sobotu 11. septembra všetkým priaznivcom lietania. Návštevníci si isto prišli na svoje. Predstavili sa im modelári so svojimi modelmi, ktoré brázdili oblohu a vyčerili úsmev na tvare nielen deťom, ale všetkým, ktorí sa na ne prizerali. Okrem modelov určite všetkých zaujali i letové ukážky alebo statické ukážky. Každý má svoj obľúbený kúsok, ale tiež i zážitky z lietania. Zážitok mám s tou športovou extrou akrobatickou, čiže to je naozaj adrenalinový zážitok, komu sa podarí do toho lietadla dostať a hlavne kto nájde tú odvahu. Lietadla mohli obdivovať nielen z diaľky, ale tiež nahliadnúť i dnu. Tí odvážnejší si mohli holíč pozrieť i stáčej perspektívy pri vyhliadkovom lete. Pre deti bola tiež pripravená súťaž hádzadiel a pre tých najlepších bola pripravená odmena. Tiež nechýbala ani tombola, kde hlavnou výhrou bol vyhliadkový let.